Dobrý deň, volám sa Zuzana Palášty a som vedúca projektu lyžiarskych výcvikov pre materské a základné školy. V tomto inštruktážnom videu vám dám základné informácie potrebné na prípravu vášho dieťaťa na lyžiarsky výcvik s našou lyžiarskou školou. Dieťa prihlasujete na lyžiarsky výcvik na vlastnú zodpovednosť. Prihlásením dieťaťa na výcvik potvrdzujete, že ste boli informovaní a riadne poučení o organizovaní lyžiarskeho výcviku, vrátane vášho záväzku uhradiť riadne a včas náklady spojené s účasťou na tomto výcviku, ak sa ho vaše dieťa zúčastní. Zároveň sa zaväzujete uhradiť všetky škody, ktoré vaše dieťa počas výcviku spôsobí úmyselne alebo neúmyselne. Bezpečnosť je pre nás prvoradá. Deti sú pod dozorom kvalifikovaných inštruktorov, ktorí robia všetko preto, aby bol zdravotný stav detí nepoškodený. V prípade potreby zabezpečí stredisko záchrannú službu. Cieľom tohto lyžiarskeho výcviku je naučenie alebo zdokonalenie lyžiarskych schopností a zručností dieťaťa. Výcvik dá deťom základné znalosti ohľadom správania sa na lyžiarskych svahoch, podporí tímovú prácu, zodpovednosť a samostatnosť detí. Výcvik je vhodný nielen pre začiatočníkov. Prihlásiť sa môžu aj deti, ktoré už určité lyžiarske znalosti majú. Ako viete zistiť, či je vaše dieťa pripravené na takýto výcvik? Tu je zo pár tipov, ako to zistiť. Dieťa by malo byť samostatné v oblasti hygieny, čiže sa vie vypýtať na záchod. Nemalo by mať problém nadviazať kontakt s cudzími ľuďmi alebo ďalšími deťmi a nemalo by mať problém s autoritou alebo iné závažné problémy so správaním. Dieťa sa teší na sneh, zimu, lyžovanie a sánkovanie. A samozrejme by nemalo mať závažný zdravotný stav, ktorý mu bráni vo vykonávaní telesných cvičení. Výcvik je vhodný pre deti od 3 rokov, avšak vekovú hranicu si môžu určiť aj škôlky alebo školy samé. Pani učiteľky vám budú vedieť poradiť, či vaše dieťa tento výcvik po psychologickej stránke zvládne. Výcvik sa koná počas dohodnutého týždňa v doobednejších alebo poobednejších hodinách. Presný termín a čas vám povedia vo vašej škôlke alebo škole. Nemusíte sa obávať nedostatku snehu. Strediská sú dobre pripravené a svahy dostatočne upravené. V prípade veľmi nepriaznivého počasia, ako napríklad silný dážď, bude výcvik na daný deň prerušený a suma za ten deň sa deťom odráta. Nahrádzanie vynechaných výcvikov žiaľ nie je možné. Počas výcviku budete deti vodiť do škôlky alebo školy už oblečené v lyžiarskom oblečení a hlavne na čas, aby stihli odchod autobusu. Pokiaľ majú deti výcvik po obede, tak im lyžiarske oblečenie pribaľte so sebou. Ohľadom desiaty alebo olovrantu sa informujte vo vašej škôlke. Lyžiarsky výstroj donesiete v pondelok do škôlky alebo školy. Menom dieťaťa prosím označte každú časť výstroja, čiže obe lyžiarky, obe lyže, prilbu, obe rukavice a tiež kuflu alebo čiapku. Lyžiarky prinieste v igelitovej taške, rukavice je najlepšie nabaliť do vrecák bundy alebo do prilby. Neposielajte prosím vaky na lyžiarky, spojky na lyže ani iné veci, ktoré sa ľahko stratia alebo poškodia a vám to bude ľúto. Ani palice deťom nebude treba, tie zabezpečíme my. Pokiaľ dieťaťu výstroj požičiavate od nás, označenie menom zabezpečíme my. Dieťa si výstroj prevezme v pondelok ráno, kedy si ho ešte odskúša, či všetko sedí a či netreba niečo vymeniť. Všetky lyže, lyžiarky a prilby ostávajú u nás až do piatku. Lyžiarky budú presušené buď na priemyselnom sušiči alebo vo vyhrievanom sklade. V piatok si požičaný výstroj prevezmeme my a váš vlastný pošleme s deťmi do škôlky alebo školy. Ako viete zistiť, či výstroj, ktorý pre dieťa máte, je vhodný? Dĺžka lyží by mala byť medzi hrudníkom a nosom. Nemali by byť veľmi ťažké, dieťa by ich malo vedieť samo zdvihnúť. Hrany by nemali byť hrdzavé a sklznica suchá. Lyžiarky by mali sedieť takmer presne na nohu, aby sa deťom ľahko dali ovládať a tým aj ľahko lyžovať. Pokiaľ sú lyžiarky väčšie a museli by ste to riešiť ďalším párom ponožiek, tak radšej požičajte len lyžiarky. V lyžiarke by dieťa malo mať len lyžiarske ponožky, respektíve podkolienky alebo pančuchy. Každá nerovnosť v lyžiarke spôsobuje deťom bolestivé otlaky.
Prilba by mala držať na hlave pevne. Ak je voľná, môžete použiť čiapku alebo kuklu. Deti povzbudzujeme k hre v snehu. Dostávajú sa do kontaktu s lyžami, vlekom a snehom. Preto je potrebné zvoliť vhodné rukavice. Nemali by rýchlo namoknúť a nemali by byť príliš veľké. Kvôli bezpečnosti neodporúčame šály alebo oblečenie, ktoré má dlhé šnúrky. Taktiež prosím zvážte počet vrstiev vzhľadom na aktuálnu vonkajšiu teplotu. Zbytočne veľa vrstiev obmedzuje pohyb a tiež spôsobuje nadmerné potenie detí. Deti sa budú celý čas hýbať a počas prestávky sa dobre zohrejú. Po príchode do strediska pomáhame deťom prezúť sa do lyžiarok a odniesť si lyže na svah. Nasleduje hravá rozcvička a rozdelenie do skupín. Prvé rozdelenie do skupín je podľa vás, teda podľa toho, akú úroveň uvediete do prihlášky. Inštruktori následne spolu komunikujú a podľa potreby deti presunú, aby boli skupiny rovnomerné. Do začiatočníckych skupín sa snažíme dať menší počet detí na inštruktora, naopak pokročilejšie skupiny budú počtovo väčšie. Každé dieťa má na sebe rozlišovaciu vestu a podľa farieb vedia, do ktorej skupiny patria. Tieto vesty tiež pomáhajú zviditeľniť deti medzi ostatnými návštevníkmi strediska a tým predchádzať úrazom. Pokročilejšie skupiny si dajú zahrievaciu jazdu na lanovom vleku a potom sa presúvajú na pokročilejší svah, kde pokračujú v zdokonaľovacom výcviku. Začiatočníci začnú základnými cvičeniami, aby sa naučili s lyžami chodiť, otáčať ich a brzdiť. Postupne pribúda používanie vleku a oblúčiky. Súčasťou výuky sú aj cvičenia na rovnováhu a automatizáciu pohybov. Inštruktori prvý deň začiatočnícke skupiny zlučujú a výuku organizujú spoločne, aby deťom vedeli čo najlepšie pomôcť. Na konci im pomôžeme sa prezúť a odložíme im ich výstroj. Počas výcviku rodičom nedoporučujeme sprevádzať deti, respektíve zdržiavať sa v blízkosti skupiny, kde je ich dieťa, a to najmä z psychologických dôvodov. Aktivitu vášho dieťaťa si môžete pozrieť naživo prostredníctvom strediskových webkamier. Na pocity a zážitky sa opýtajte detí alebo pani učiteľiek. Krátky videoklip z výcviku budeme elektronicky posielať každému dieťaťu, ktoré sa výcviku zúčastní. V posledný deň výcviku máme po prestávke preteky. V tento deň sú naopak rodičia vítaní prísť sa pozrieť a povzbudzovať. Deti budú nadšené, ak donesiete aj transparenty a rabkáče. Bude to pre nich nezabudnutelný zážitok. U nás samozrejme vyhráva každé dieťa. Naši inštruktori sú licencovaní a dodržiavajú metodické postupy vyvinuté na učenie skupiny detí. Tieto postupy sú akreditované Ministerstvom školstva Slovenskej republiky. Okrem toho majú inštruktori vyhradený priestor na výuku začiatočníkov a veľa pomôcok, ktoré deťom uľahčia lyžovanie, kým získajú kontrolu nad lyžami. Všetkých dospelých, ktorí sprevádzajú deti na výcvik, by som chcela poprosiť, aby nezasahovali inštruktorom do výuky. A to ani v prípade, že budete chcieť dieťaťu pomôcť vstať alebo ho posunúť. Jediná výnimka je, ak sa bude jednať o zdravie nebezpečnú situáciu a inštruktor je ďaleko. Cieľom tohto výcviku je naučiť deti samostatnosti pomocou vhodných inštrukcií, takže akákoľvek poskytnutá pomoc bez inštrukcií ruší tento cieľ. Buďte trpezliví. Dieťaťu to možno prvýkrát bude trvať dlhšie, ale ak sa to naučí samé, tak ďalší progres bude o to rýchlejší. A čo teda môžete od výcviku očakávať? Na konci výcviku by dieťa, ktoré začínalo ako začiatočník, malo vedieť samostatne zlyžovať miernu zjazdovku pluhovými oblúkmi a vedieť kedykoľvek bezpečne zastaviť. U pokročilejších skupín sa snažíme deti naučiť lyžovať s lyžami paralelne, čo je veľký krok z bezpečnej pluhovej pozície. Preto tento krok trvá oveľa dlhšie a deti potrebujú veľa precvičovať na miernom svahu, kým pôjdu na strmší svah, kde sa učia používať horné hrany a dodržiavať základný zjazdový postoj.
Jazda sa postupne zrýchľuje a terén zostrmuje. Všetko však má svoj čas a každé dieťa je iné, preto aj progres môže byť rôzny. Dieťa môžete na výcvik prihlásiť prostredníctvom online formulára, ktorý nájdete na našej stránke www.pepesky.sk. V sekcii lyžiarsky výcvik si nájdete vašu škôlku alebo školu a potom postupujete podľa inštrukcií vo formulári. Prihlášku prosím vyplňte dôsledne, aby sme mali čo najpresnejšie informácie. V prihláške uvádzate okrem mena a veku dieťaťa a jeho lyžiarsku úroveň, vaše kontaktné údaje, či potrebujete požičať výstroj a tiež doplňujúcu informáciu, ak ju potrebujeme o dieťati vedieť. Cena výcviku je zložená z nasledovných položiek. Cena za inštruktora je stanovená na jedno dieťa na celý týždeň. Počet inštruktorov závisí od celkového počtu detí. Cena za dopravu je fixná suma za celý výcvik a rozpočíta sa podľa počtu detí. Dopravu si môže škôlka a škola objednať podľa vlastného výberu. Cena za vlek je variabilná. Dieťa platí len za tie dni, kedy používalo lanový alebo iný vlek v stredisku, čiže napríklad vlek Poma alebo sedačku. Peniaze za vlek sa vyzbieravajú až počas výcviku podľa toho, od ktorého dňa dieťa vlek využíva. Cenu za dopravu a za vlek sa dozviete priamo v škôlke alebo škole. Ďalšie platby sú doplnkové. Pokiaľ potrebujete dieťaťu požičať výstroj a uvediete to v online prihláške, budeme účtovať sumu za požičanie. Aktuálne ceny môžete nájsť v cenníku na našej web stránke www.pepesky.sk. Všetky ceny sú kalkulované na jedno dieťa na celý týždeň výcviku. Termín a spôsob platenia sa dozviete vo vašej škôlke alebo škole. Čo sa týka dodatočného úrazového poistenia detí, nie je nutné. Pokiaľ je dieťa občanom Slovenskej republiky, tak má povinné zdravotné poistenie, ktoré pokrýva liečbu úrazov pri lyžovaní v rámci lyžiarskeho strediska. Prvú pomoc zabezpečuje stredisková horská služba. Ak máte nejaké otázky a nenašli ste na ne odpoveď v tomto inštruktážnom videu, neváhajte nás kontaktovať mailom na info@pepesky.sk alebo telefonicky na 0905 158 050. Verím, že sa vašim deťom bude na lyžiarskom výcviku páčiť a že sa spolu s nimi budete radi vracať na lyžiarske svahy. Ďakujem vám za pozornosť. Ľubíme Pepesky!